Ale Barbara mi to ešte zaplatí. Prisahám, že mi to zaplatí. Prepáčte, odskočím si. Čo si myslíš? Bude to mať nejaké pokračovanie? Nevrátime sa. Potrebujem jednu tekilu. Prinesiem ti ju. Ďakujem pekne, Mariano. Nevrátime sa už. Počkaj, ja si zatiaľ odskočím. Takže objednáte mi tekilu? Samozrejme. Ďakujem. Ešte šťastie, že sa ovládla však. Nedopadlo by to dobre, keby urobila niečo neuvážené. Ani mne veľa nechýbalo k tomu, aby som každej z nich dal zo pár faciek. Dobre, že sme sa stretli o samote, seňora, pretože rada by som sa vás spýtala na niečo, čo mi nie je jasné. S koľkými šéfmi kafetálera ste mali pomer? Odpovedzte, s koľkými! Čo si to dovolujete? Už vám zlyháva pamäť, seňora? Len ich spočítajte, jedného za druhým. S koľkými? Nechajte ma odísť, lebo vyvolám škandál. Nepoviete mi to? S Diegom? A s kým ešte? Dovoluješ? S kým? Tak toto si nemá. S kým? Pusti. Čo? Hovorte! Hovorte! Tak toto si nemala. Prosím? So mnou, seňora, sa nikto zahrávať nebude! Zapamätajte si, že so mnou sa nikto zahrávať nebude, seňora. Je to voľné. Ako som povedal. Ďakujem pekne. Už si Prosím. sa upokojila? Na zdravie. Na zdravie. Čo je to? To je whisky, ale... Super, ďakujem. Nemala by si miešať. Dobre. Neboj sa. Palma. Aj tak už odchádzam. Neurazíte sa, keď vás tu nechám? Nie, zvládnem to. Dobre. Príde, uvidíš. Kde je Barbara? Kam zmizla? Myslím, že išla na toaletu. Určite jej muselo prísť zle od toľkého alkoholu. Vero. Nepreháňaj, Fabian. Nevypila ho až tak veľa. Nie? Nie sme ani v polovici slávnosti a už je opitá. Prosím ťa, nedramatizuj. Ja? Veru, chlapče, treba na ňu dať pozor. Fabian! Fabian! Barbara! Čo sa ti stalo? Ako to vyzeráš? Zbila ma! Tá hnusná ženská ma Kto zbila! ťa zbil? Upokoj Ako sa mám sa! upokojiť? Zbila ma! Pozri sa, čo mi urobila! O kom to hovoríš? Kto ti čo urobil? Tá primitívna ženská ma zamkla na toalete a zmlátila ma! Nekrič. Upokoj sa, Barbara. Mala by si ísť k lekárovi. Fabian! Buď ticho, preboha, všetci sa na Urob nás niečo, dívajú. ty to nemôžeš tak nechať! vyvolávaš. Prestaň, prosím ťa! Tak vyvolám ešte väčší škandál! Upokoj sa, prosím, upokoj sa. Ani sa odtiaľ to nepohni. Čo ti urobila? Zbila ma! Vykrutila mi ruku! Možno by ma aj zabila henta! Odchádzam. Odvez ho k lekárovi, Fabian. Všetko porozprávaš. Ideme, no poď. Prestaň. Ideme, Barbara. Toto si vypiješ, ty condra! Nemôžem uveriť, že... Teraz si už spokojná?